Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Dobré ráno, priatelia, pozdravujeme vás všetkých. Dobré ráno, prajem aj ja každému. Do programu som uvedol, našim ďalším hostom je pán Peter Todt, ale napísal som nám, že nesiskár, aby ste vedeli, že sa nejedná. Len zhoda mien. Zhoda mien, áno. Tak mali by sme mať na telefóne. Dobré ráno vám prajeme, pán Todt. Zdravíčko všetkým poslucháčom Infovojny. Super, počujeme vás úplne perfektne. Dobre, prosím vás, predstavte sa trošku poslucháčom, že čo robíte. Niekoľko rokov sa venujem, keď to mám takto zhrnúť, veľmi mainstreamovo, že zdravému životnému štýlu, pretože pred mnohými rokmi ako 54-ročný mi zomrel otec na rakovinu a vtedy som si povedal, že to nie je možné, aby to takto išlo, pretože my sme ešte vtedy veľmi dôverovali bielým plášťom a my sami sme otca poslali na chemoterapiu. On sám nám povedal, že ak ho ešte raz pošleme, ho donesieme domov v plachte a nejak tak to aj skoro bolo. A vtedy som si povedal, že začnem pátrať, akým spôsobom človek by mohol byť zdravý, čo by mal robiť, čo všetko je potrebné k tomu. No a zistil som najprv počnúť s stravou, neskôr psychosomatikou a tak som začal študovať rôzne certifikované, akreditované a neakreditované kurzy. Zúčastňoval som sa takmer každý týždeň niečoho, aby som sa obohatil o poznatky, akým spôsobom sa o seba starať. No a dospelo to tak, že som chodil ešte aj na lekárskej fakulte v Bratislave na biochemiu a výživu, aby som dostal okrúhlu pečiatku. Napriek tomu napríklad pani Todová v Enku písala o mne dvojstránku s obrovskou lebkou, že nejaký inžinier radí ľuďom, ako byť zdraví. No ale taká čistá závisť išla, my sme potom neskôr samozrejme. Tak ale to, ja by som to nebral osobne, lebo meno Peter Todt, ona keď počuje, tak ona má červené sukno pred očami. A chcem sa vás pýtať, ja jednu vec. Našli ste, alternatívne, mainstream, niečo. Našli ste to, čo sa propaguje, povedzme na internete, všetky tieto veci, ktoré ste prešli. Našli ste veci, ktoré sú úplná hlúposť? Že niekto niečo pretláča, čo proste nemá žiaden logický alebo vedecký základ? Ťažko je to zhrnúť do nejakej jednej, dvoch vied, pretože to, čo napríklad pre mňa bolo logické, povedzme, pred tými 30 rokmi, tak pre mňa teraz už to absolútne nie je logické. Vždy závisí z úrovni vývoja človeka, poznania, prebudenia, že čo on na jeho úrovni vie prijať a čo už nevie prijať. Pretože ja dodnes robím poradenstvo, lebo pred rokmi napríklad to bolo tak, že som učil na škole výživárov niekoľko predmetov, potom už som učil len 2 predmety a potom už neskôr ani jeden, pretože už majiteľovi nevyhovovalo to, ako ja som išiel v poznaní hore a niečo iné som už aplikoval napríklad len do tej samotnej výživy, alebo ako som sa na výživu pozeral vtedy a dnes. A sám som pred nejakými 15 rokmi skrz toho, že som bol aj vegetarián, aj vegán, aj makrobiotík, aj podľa krvných skupín. Aj všetko som si na sebe prešiel, čo som študoval a som zistil, že mi to nerobí dobre a dostal som sa do dosť zlého zdravotného stavu a ja som si potom povedal, pánečku, však ja som poradca, dokonca certifikovaný, pre výživu a wellness a podobne, s okrúhlou pečiatkou a ja mám problémy. No a začal som vnímať opäť ďalšie veci. A dneska napriek tomu, že mám 60 rokov, sa cítim veľmi dobre. Som zmenil tú stravu. Počkajte, tu vás zastavím. To vegetariánstvo, to vegánstvo, hej, ako ja prehlasujem, ja nemám proti vegánom nič, lebo čím vás je viac, tým lacnejšie je hovädzie. Hej, ako ja som s tým v pohode. Ja to dokonca podporujem pri iných. Hej, ale úplne seriózne teraz bez akýchkoľvek chýbalo vám niečo, alebo akým spôsobom na vás vplývalo to, keď ste, povedzme, bol vegán alebo vegetarián?
Vtedy som to nevnímal, že by mi niečo chýbalo a hlavne keď som bol makrobiotik, to znamená, že som jedol strukoviny, obilniny a všetko, celé zrna, tak toto malo pre mňa dosť zlý dopad, pretože mi odišiel po čase pankreas a už nepovedané som sedel na záchode už 10 krát denne a už som nevedel, čo mám robiť a volal som mojej kamarátke do Budapešti, takej psychotroničke, ktorá na diaľku vie veľmi perfektne testovať, poznáme sa dlho a hovorí mi, že si na tom dosť zle, ja viem, preto ti volám. A čo by som mal jesť? A ona hovorí, že čo ješ? No ja už som vynechal aj všetky lepkové veci, už jem len pohánku a pšeno a veľmi zdravo a zeleninu. No a vidím ju dodnes ako na druhej strane, odtedy sme sa stretli veľakrát aj osobne, s kývadlom testuje a mi povedala, no ani to ti nie je dobre, ani to. A ja hovorím, a čo mám jesť? A ona ma hovorí, mäso. Poviem, ale ja mäso... No, a ja jej hovorím, ale ja mäso nejem, u mňa bola raz týždenne ryba. A ona mi hovorí, keď chceš žiť, tak jedz mäso. No a odvtedy je mäso a tuky živočíšne, samozrejme, alebo maslogy a podobné veci a cítim sa dobre. A to už prešlo 15 rokov. Dobre, ale čím takto, lebo mňa to zaujíma, hej, lebo viete, zase títo oni hovoria, že toto v črevách a neviem čo, že to... Nie je to v črevách, to je omyl. Hej, dobre, ale to vegánstvo, teda ako, podľa vás, aký to má zmysel? Lebo ja mám kamoša, hej, ktorý bol mäsožravý, hej, a občas si dá, povedzme, aj kuracú polievku. Hej. Dobrého kamoša mám takéhoto. Vždy si z neho robím srandu, samozrejme, lebo to som ja. Ale on vraví, povedzme, že on musel prestať jesť mäso, lebo mu to robilo zle. Hej. A ako vravím, že občas si dá nejakú polievku alebo niečo, alebo aj šunku možno si dá raz za mesiac, hej. Ale vraví, že proste tým, že vynecháva mäso, nemá zdravotné problémy. Hej. Že či je aspoň skupina ľudí, pre ktorých je to benefitom nejesť to mäso. Takto. Ja poznám aj ľudí, ktorí nejedia vôbec nič. Jak nič? Úplne na práne, že sú na práne. Že nejedia nič. Ak takúto 20-ročnú peknú kočku uvidíte, tak ju pošlete ku mne. Nepije. Nepije. Len nejaký stĺb dám a môžete tam nasávať práno z toho. Dobre. Osobne napríklad som robil hladovku aj bez vody. Hej. Manželka vyše týždňa bola bez vody, úplne na sucho. A bola perfektne, sa jej otvorilo aj vnímanie, aj obzor, aj všetky veci. Ja som to s ňou vydržal 3 dní, lebo keď som už 3 dní nespal, lebo to ste tak nabití energiou, že jednoducho nepotrebujete ani spať. Ako náhle som zjedol vypil prvé sústo, energetika išla dole, hneď som bol unavený, hneď som išiel spať a tak ďalej. Dovtedy nebol problém. A u nej to bolo presne takisto. Ona v zime vonku ležala tej hakame, či ako sa to volá, zavesené medzi stromami a pozorovala hviezdy, lebo nevedela spať. A to bolo celý týždeň, tak bola nabitá energiou. Čiže sú určité spôsoby, tak ako naši predkovia dakedy žili, mali sme tie ozdravovacie chrámy, čo si potom všelijaké cirkvi po veľkom resete rozobrali a urobili z toho kostoly a tam sme sa chodili vyľaďovať, aspoň tí velikáni a človekovia, ktorí nepotrebujú tým pádom jesť, lebo každá ich bunka je zdravá, vibruje, je napojená na éter a je to v pohode, ale to by bola zase debata na jedno celé vysielanie. Však dobre, mňa zaujíma teda, že či to vegánstvo v určitých fázach alebo v určitých prípadoch nie je predsa len nápomocné. Takto, ja nie som momentálne za vegánstvo, pretože pozorujem okolo seba niektorých vegánov a vidím, aké majú zdravotné problémy. Preto ja si s človekom vždy sadnem a rozoberiem. Ak je to napríklad človek, ktorý je presvedčený, že preto mu to nerobí dobre, ako napríklad môjmu vnukovi od malička, keď sa narodil, on povedal, že ja nepapám mäso, detko papá mäso. A dodnes nepapá mäso. A jemu to smrdí, on musí od toho odísť, ale to je bytosť, ktorá je vysoko vnímavá a citlivá a nedovolí
aby do jeho eterického pola vošila smrť iného nejakého zvieraťa. Ale to už sme na duchovnej úrovni a to už vnímame tak, že tí ľudia, ktorí sú tak vibračne naladení, tak áno. Ale potom pozor, lebo potom pri tom vegánstve musíme vedieť, čo do tela doplňať a čo ako jesť. Pretože ani nie je problém s tým samotným jedlom, ale slovo jedlo nemám veľmi ráda, lebo je to jed, to výživou ako takou. Problém je v tom, že ak aj budeme jesť mäso, alebo nebudeme jesť mäso, ide o to, že čo jeme. Pretože keď jeme veľa zeleniny, ide o to, akú zeleninu jeme. Hej, tá zelenina môže byť cestovaná zdravo aj nezdravo. Ale v každom prípade žiadny živočích na našej zemi, ani žiadna rastlina, ani žiadne semiačko, ani žiadny orech, ani nič nechce byť zjedené nejakým predátorom a tým pádom nechce, aby mu zastal život. To semiačko sa chce dostať späť do zeme, vyklíčiť a vyrásť, lebo aj on sa chce určitým spôsobom reprodukovať. A preto v sebe má také látky, ktoré nedovolia druhému predátorovi, aby to zjedol. A preto, keď príde tam nejaký škrečok alebo nejaká berberka, nejaký parazit, niečo, tak nezje tú rastlinku, lebo tá rastlinka má v sebe tzv. Lektíny, ktorými sa chráni, čiže nejaké jedovaté látky. A my keď to zjeme skrz chleba, skrz cestovín, skrz zeleniny, paradajok, tak tie lektíny dostaneme do seba a vyhubíme náš mikrobióm, čiže naše berberky, ktoré nám pomáhajú a žijú v našom čreve. Čiže ako keby sme kvázi nejaké antibiotika pojedli a tým pádom máme zarobené na veľký zdravotný problém. A keď to robíme deň čo deň, celý život, tak potom je problém. A to isté, keď zjeme napríklad bravčové mäso alebo kuracie mäso a tie zvieratka sú krmené sojou, kukuricou a nebodaj nejakými zmeskami sú napíchané hormónmi, antibiotikami a ďalšími vecami a my to mäso zjeme, tak máme taký istý veľký problém. Ale ako náhle je to tak, že my jeme, jak ste spomínali, ten steak z toho hovedzieho a to hovedzie sa vonku páslo, tak tá krava má povedzme 4 žalúdky a vie to prefermentovať a už sa do tela nedostanú až tak tie škodliviny, hlavne nie omega-6, pretože keď niekto za mnou príde a sa spýta, že čo mám robiť, lebo mám taký a taký zdravotný problém, to je vždy zápal. A zápal spôsobujú hlavne dve látky. A to je omega-6, to znamená z oleja, ktorý tečie, a glukóza, čiže cukor, a samozrejme aj fruktóza. A glukóza sa nachádza vo všetkých obilninách, rastlinách a tak ďalej. Čiže to je veľmi v skratke, aký ja mám názor, keď sa konzumuje len vegánska strava. Dobre, ale úplne vypustiť teraz tieto obilniny je tiež hlúposť, nie? Nie, ja s tým nemám problém. Počkaj, teraz sa bavím o nejakej keto diete alebo o takýchto veciach, viete? Nie, nenazývajme to nejakou škatulkou, že je to low carb alebo keto dieta. Anton, my sme mainstreamové ovce, my iný výraz na to nemáme, viete, jak je to. Ale každý chápe, čo je keto dieta. Nemusí to byť nutne keto dieta, označovať to. Jednoducho vynecháš. Ja s tým mám bohaté skúsenosti. Vynechal som chlieb, vynechal som cestoviny, vynechal som ryžu, vynechal som zemiaky a ono to fungovalo. Ja čo mám problém s refluxom, tak ja som ten problém zrazu nemal. No, jasne. Aj tá váha išla dole a pritom jedol som síce menej, ako som bol zvyknutý, ale nebol som hladný. Keď som potreboval cukor, že som mal nejakého hľaďáka, ja som si dal jednoducho 3 sušené slivky a bolo. Vymalované. A cítil som sa dobre. Ja som necítil, ano, že ale preto ste necítil ani hlad, lebo to je dôležité vedieť, lebo keď ste jedli sacharidy, tak sa vám zdvihol inzulín. Keď je vysoký inzulín, on ovplyvňuje 2 ďalšie hormóny, volajú sa grelín a leptín, a tie nám diktujú, že kedy chceme jesť a kedy nie. Ja v prvom rade, čo hovorím klientom, keď ku mne prídu, snažte sa urobiť čo najväčšie okno od posledného večerného jedenia do druhého jedenia na druhý deň. Hej. A niekto to dokáže len 12 hodín, potom 14, potom 16, potom 18. Hej. Napríklad ja som dneska ešte nič nejedol, okrem toho, že som pil vodu.
Chcel som tým povedať, že toto nedokážu ľudia, ktorí sú na bežnej strave. Lebo majú v krvi glukózu, tým pádom majú inzulín a ich núti jesť. A keď sa nenajedia, budú nervózni. Ak človek prejde na vysoko bielkovinovo, živočíšno bielkovinovo a tukovú stravu, tak v tom prípade on bude vždy najedený, ale nebude mať až tak vysoký inzulín a nebude hladný. Čiže on dokáže jesť len 2-krát denne a neskôr len raz denne a není žiadny problém. Ako náhle do toho zaradím nejaké jablčko, tak mi ten inzulín vybehne, aj keď jablčko budíš, lebo on obsahuje aj veľa tej najlepšej vlákniny, ktorú my máme tu na Zemi, čiže pektín, jablčnú vlákninu. Takže budíš, u mňa dávka jablčka je tak pol jablčka na deň maximum, ale potom už si nedám med. Ak som si dal med, povedzme do kávy, alebo do niečoho, už si nedávam jablčko. Ale to je aj v nastavení hlavy, že teda poviem si dobre, do 16. o 16. posledné jedlo, viac už nič. Ja som to mal tak, že keď som vážne chytil nejakého hľadiaka, tak som si dal polku proteínovej tyčinky, rozumej polku klobásy a bolo vymalované. Potom sa treba pozrieť, čo v tej proteínovej tyčinky je, lebo my v našom obchode, čo máme biopotraviny, tak predávame proteínové tyčinky, čo nám donesie nejaký dodávateľ a ešte príklad poviem, pred mesiacom tam nebola taká onaká látka a po mesiaci tam zrazu je sukralóza alebo niečo. Ja som hovoril o klobáse, nie klasické proteínové tyčinky, to do mňa nedostanete. No, dobre, ja som rozumel ako klobása, ako proteínová tyčinka. Ale to sa vás chcem spýtať, tí výrobcovia menia receptúru? Áno, však on si to znova precertifikuje, má to taký istý obraz, všetko dopíše tam na tom niečo a my keď si to nevšimneme, tak potom sme my... Takže to musíme v kuse sledovať tieto veci? Tak, čo mám na to povedať, no. Keď nebudeme jesť spracované potraviny, sledovať to nemusíme, tak jak kolega hovoril, že dá si proteínovú tyčinku, ktorá sa volá klobása. A keď ja mám istotu, že to berem z toho zdroja, že viem napríklad, že je to divinová klobása a nedáva do toho dusitanové soli, tak je to v pohode. Ale ako náhle už je to od sériovej výroby, proste kde nevieme, čím to prasa bolo krmené, tak to je už veľmi otázka, pretože tam sa mu do tela všetky tie toxíny dostávajú a my vlastne to telo zjeme. Preto ja som viac zástanca napríklad mangalice ako normálneho bravčového, pretože tá mangalica to je niečo medzi ovcov a medzi prasaťom. Ale prasa má taký traviaci trakt jednak jednej ako my ľudia, takže u neho aj tie isté problémy aj všetko vznikajú, kdežto, ako som spomínal, tie už voľne sa pasúce zvery, tak tie majú 4 žalúdky a tam už sa všetko sfermentuje, to už ináč potom pôsobí. No a najzdravšie jedlo zo živočíšnych sú samozrejme vajcia. Čiže tí, ktorí majú zdroj takých sliepok, ktoré vonku chodia, sa pasú sem tam nejaké zrniečka, zjedia toto tamto, tak majú ideálne v tele všetko, pretože takých 5-6 vajec denne je optimálna dávka. Wow. Samozrejme nie je spol chlebom, hej. Nie, so 6 rožkami, nie? Alebo tak. Áno, to musíme dávať pozor, aby sme nekombinovali sacharidy, čiže cukor, čo vznikne v organizme z toho glukóza, s nejakými inými vecami, lebo tam vznikajú glikované proteíny, lebo tá glukóza sa napojí na proteín, čiže na bielkovinu veľmi rada, lebo pláve v krvi, my to nevieme využiť. Ona sa na to napojí a vznikajú také látky, ktoré sú absolútne nevyužiteľné už v žiadnom procese v tele. A keď toto si jednoducho človek by mal predstaviť, tak ako keby mu z cukru vznikol karamel. No, dobre, takže, hej, mňa to zaujímalo, to vegánstvo, proste, lebo mnohí ľudia, povedzme, hovoria, ako ste vraveli ten váš vnuk, že proste mu to smrdí a mu je to odporné a neviem čo. Takže... Jak tebe brokolica? Náhodou, ja mám rád brokolicu. Ale brokolica nie je práve najideálnejšia potravina. To takisto, jak rukola je moderná, všade ju dávajú v reštauráciách, ale práve rukola obsahuje veľmi veľa tých látok,
tých, čo nie sú pre nás dobré. Dobre, spýtam sa vás takto. Hej. Bude to veľmi netypická otázka odo mňa. Nikto to neočakáva a budete šokovaní. Ktorá zelenina je najlepšia pre človeka? Alebo aspoň niektoré, nielen jedna, ale aký typ zeleniny je najlepší pre človeka? Začnem takými najlepšími zeleninami. Žihlava, púpava, koreň, listy, všetky také divé, voľne rastúce, lebo z toho človek veľa nevie a môže si to ten koreň pomixovať, urobiť si z toho nejaké akože také smuty. Len problém je v tom, že ľudia do smuty vložia banán a už je tam cukor taký vysoký. Ja som si kúpil pred mnohými rokmi, keď som sa tomu venoval, taký glukometer, ktorý u nás sa vtedy nepredával, len v Rakúsku a sa nastrelil na rameno a on meral v kuse hladinu, kvázi to prepočítaval na hladinu glukózy v krvi. No a online som videl, že čo zjem. A keď ja som zjedol jeden banán, ani nie, pol banána a 2 datle, ja som cukor mal na 12. Ja som to nechápal, ja bežne mám cukor na 4. No a tak som vypozoroval, že ktoré potraviny mi čo robia v tele a vrátim sa k tej zelenine. Samozrejme, že oveľa zdravšie je zjesť nejakú mrkvu alebo petržlen alebo niečo podobné, ako jesť paradajky, papriky, uhorky. Pretože tam máme tých lektínov oveľa viac. Máme ich v slupke a máme ich aj v tých semiačkách. Tie látky, ktoré hubia tie naše mikroorganizmy žijúce v čreve. No a preto ja nie som až taký fanatik v týchto veciach, pretože manželka, keď nasadí paradičky do skleníka, ja keď dozrejú také veľké mesité, hlavne tie oranžové, zbožňujem, ja ich ošupem, všetky semiačka idú z toho von a zjem len tú dužinu. A to jem len vtedy, keď ich vypestujem ja a len v tom období v lete, keď zrejú. A potom celú zimu nič. No a samozrejme nejaké reďkovky, cibula, cesnák a toto sú veľmi zdravé veci. Čiže tí ľudia, ktorí nie sú fakt... Takže viac menej teda sa bavíme o takej zelenine, ktorú časť jeme, ktorá je pod zemou. Áno, ale to neznamená, že nejem aj listy, lebo listy obsahujú tiež veľmi veľa tých látok, o ktorých sme tu rozprávali, ale vždy zaradzujem do stravy hlavne v lete aj zelené listočky. Čiže ja z tej reďkovky zjem aj listočky, ja z toho petržlena zjem listočky, aj zo zeleru zjem listočky, ale zase tu už treba individuálne k tomu pristupovať, lebo kto má vyhasený črevný mikrobióm a má zlé trávenie, u neho to nebude robiť dobre. Ja keď som vtedy rozprával s tou mojou kamarátkou, tak som jej hovoril, že ale ja jem veľa surovej zeleniny a tak do tej raw stravy som sa troška prikláňal, hej, čo najmenej spracované zeleniny, ale že prestaň to jesť, však máš črevo rozhasené a ty ešte ješ zelené veci, nejedí. Takže vtedy radšej ľuďom odporúčam dať si niečo také, čo už je pre naše trávenie predpripravené, aj keď si to nevieme sami dopestovať, ako je spirulina alebo chlorela, aj keď už to treba kúpiť, aj ten prášok alebo povedzme tabletky. Dobre, no takto, toto mi už samozrejme už vypisujú hneď, lebo to 1000 otázok, ale toto je jedna otázka, lebo poslal mi článok, že dajte si super zdravý stopkový zelér, jedzte ho každý deň a stane sa niečo úžasné na pluske. Nejaký článok vyšiel. Je stopkový zelér v pohode? Ja poznám toho amerického autora, ktorý vlastne spropagoval ten stopkový zelér a mnohých ľudí, ktorí mali rakovinu a podobné veci, z toho dostal. To máš také dobré účinky? Nebral by som to ako jedlo v kuse. Hej, čiže urobiť si nejakú kúru, očistnú a tak ďalej, áno, ale obsahuje tie oxaláty a obsahuje tie látky, ktoré pre nás nie sú práve dlhodobo najlepšie, lebo pôsobia proti niečomu, čo v nás žije a čo nás vyživuje. Bez tých berberiek v čreve by sme neprežili ani deň, pretože by bolo to, že by nevedeli pretráviť presne tú vlákninu, ktorú vieme. Pretože
My v ústach rozložíme nejaké škroby, aj v žalúdku rozložíme nejaké živočíšne bielkoviny, preto keď počujem od ľudí rozprávať to, že nebudem jesť mäso, lebo ma to prekyslí, však ja som jak hyena. Ja som človek, ktorý má pH 1, to je taká kyselina v žalúdku, aby sme boli mrchožrút, aby sme neochoreli, keď zjeme nejaké pokazené vajco náhodou, alebo zjeme nejakých červíkov, jablku, alebo niečo podobné. Pokazenú borovičku. To neviem, či môže byť borovička pokazená. Môže byť, keď ju zmiešate jednak jednej s vodou. Áno. No áno. To by ti bolo. Alebo tak, jak sa vyrábajú nie destiláty, ale tie liehoviny, kde primiešavajú tie hrozné ečka a ľudia to lacné kúpia, no to je katastrofa. Dobre, spýtam sa vás takto, pán Todt, že ak teda, lebo sú aj takí ľudia, viem, že mnohí neuveríte, ale sú ľudia, ktorí na štedrý večer na raňajky si chce dať paradajku, aj tú papriku, aj si ju dá. A teda, ak si ničia tak tú flóru v žalúdku, čo by mali takíto ľudia jesť, aby sa im to, viete, obnovilo, alebo aby tie oxaláty nejakým spôsobom tak nepôsobili zle na človeka. Dá sa to niečím vyvážiť potom? Najlepšie jedlo, keď sa pýtate, čo by mali jesť na vyliečenie, je pôst, je hladovka. To nie je jedlo, pán Todt. To je trest. Ale sa o vyliečení. Nehovoríme o každodennom tomto. Hovoríme o tom, že bola udelená Nobelová cena za autofagiu. Autofagia je požieranie vlastných odpadových látok a pretvorenie ich na stavebné látky. Toto vzniká len, keď je minimálne dodržané napríklad to okno, o čom sme sa rozprávali, čo najdlhšie. A ja nehovorím, aby niekto držal pôst a hladovku viac ako 48 hodín. Nech kľudne robí len to okno, kde dodrží tých 16 až 18 hodín nejesť medzi posledným a prvým jedlom. A potom nech si dajme tomu zaradí, alebo keď má problém, zaradí jeden deň úplnej hladovky len o vode v týždni. To úplne postačuje. A potom už nech papá, čo chce, ale mali by to byť potraviny, ktoré sú nespracované a hlavne, hovorím, živočíšneho pôvodu, od takých zvieratov, ktoré nie sú krmené tými sračkami a bude taký sytý a taký najedený a budú mu rásť svaly a nie brucho a stehna a ženám zadok, ako sú nespokojné, že vyzerajú v určitom veku, ale to je všetko z tej fruktózy, z toho ovocia, z toho zdravého a potom to tam sa ukladá sa to hlavne ako ten viscerálny orgánový tuk a to je ešte horší, ako ten obyčajný. No viete, ale z toho sladkého človek má taký mozgový orgazmus, viete, to okamžite dostanete taký príjemný pocit. To je odmena. Ale tí ľudia, čo sú na karnivore strave, to sú tí, ktorí jedia fakt, ako ste hovorili, len tie stejky z hovädzieho mäsa, vajíčka, nejaký tvaroh a jedia veľa pečene, pretože potrebujú doplňať iným spôsobom vitamíny, keďže oni nejedia zeleninu. Tak s nimi, keď som rozprával, lebo ja nie som až taký karnivorista, čiže toto som nezažil na vlastnej koži, ale viem posúdiť sám na sebe, že keď nejem cukor, mi oveľa lepšie páli. Pretože keď ja zjem kombinovanú stravu, napríklad rýžu s mäsom, alebo zemiaky s mäsom, alebo nejakú kombináciu rýža so zeleninou, alebo s nejakými strukovinami, ja som potom taký odpálený, že po jedle si sadnem a pána, musím sa troška... No, však, ako vravia za rieku Mono, dať si 20 pekne odpočinúť. Teraz vám položím veľmi dôležitú otázku, ktorú 99% ľudí. Čo káva? Ako ja každý deň pijem kávičku, ale ak je na to čas, ja vysvetlím napríklad akú. Hej, ja si pomiešam MCT olej, čo je vlastne z výťažok z kokosového oleja v tekutom stave. Dám si do toho ghee maslo, čiže prepustené maslo. Dám si do toho sem tam kokosovú smotanu. Potom si tam dám niečo, čo je, ak sa chcem vyslovene nabudiť, dám si do toho napríklad buď lyžičku medu, alebo keď nechcem, aby mi vybehol inzulín, tak
si dám glycín, to je aminokyselina, ktorá má presne takú istú chuť ako cukor, alebo si dám stéviu. Ale to mnohí ľudia si nedajú, lebo im to pokazí chuť. Čiže je to bylinka. No a potom ja si do toho dávam ešte trošičku kakauka, ale u tých ľudí, ktorí majú problém s črevom, kakao neodporúčam, pretože to je taká istá strukovina, kvázi. Urobím si kávu, už nie plnú, a ešte dávam do toho asi taký chi drink. Chi drink je podľa čínskej medicíny, to je taká instantná akože kávovina, ale sú tam prepražené dve látky. Jedno je bylina, kozinec, veľmi známa, bylina na omladenie, to znamená na spomalovanie telomerázy. Telomery máme na koncoch chromozómov, a pri každom delení bunky sa nám ubúda z tých telomerov. A keď ubudne už určité kritické množstvo, bunka sa ďalej nedelí a je presne tá odpadná, ktorou potom treba niečo robiť, ale my starneme. A ten kozinec sa zistilo, že spomaluje túto telomerázu a potom je tam ešte perličkový jačmen, čiže hatomugi, a z toho je urobená taká instantka. Z toho si dávam ešte žitu do toho, lebo to je taký omladzovač a nakopávač. A neviem, či som ešte niečo zabudol, alebo nie, je nepodstatné. Urobím si kávičku a vložím to do toho mixéra, takého nutribuleta, 20 sekúnd to pomixujem a mám takú napenenú, krásnu kávičku a som z toho úplne taký, že jak turbo. Dobre, taký ako som ja, že kávu pije iba káva, voda? Prosím? Taká káva, čo my pijeme smrteľníci, že iba káva a voda? Kde, že len čistá káva, tak si zvyknem dať do nej v reštaurácii maslo, aby som mal viac energie, a zvyknem si dať med. Ale do kávy si ja vždy, keď je tam káva, ako z kávových zrn robená káva, si dávam ešte kardamón. Lebo podľa ajurvedy kardamón eliminuje tie nežiaduce účinky, ktoré sú v káve. A ja sa potrebujem nahekovať, nie som najmladší, nevydržím už tak, povedzme šoferovať dlho bez kávičky, tak vtedy si nejakým spôsobom tú kávu aj na benzín pumpe dám a dám si do toho len med, lebo med ma tiež ešte nabudí. Tam nemám možnosť použiť kardamón, ale to sa stane len zriedka. Ale keď som doma v robote, všetky tie ingrediencie mám, čiže viem si to takto urobiť. Dobre, dáme si prestávku. Áno. A potom sa aj pozrieme na iné veci, lebo ľudia si myslia, že takí, ako ste vy, že majú na ružiach ustlané. Chcete vedieť pravdu? My tiež. Počúvajte Rádio Infovojna. Spravíme si teraz taký kratší segment, kde sa budeme venovať takej infovojňanskej téme skorej, než zdravej výžive, a potom ja by som dal väčší priestor poslucháčom, lebo to už vidím, mne sem vypisujú ľudia, a nech sa vás pýtajú. Môžu sa pýtať priamo na stránke ezofit.sk/zdravie. Nie, toto neviete. Nebudete spať. Budete musieť začať hľadovať a nespať, ako toho bude veľa. To je webka, to si môžu pozrieť. K akej téme chcem prísť k tomu, že vy robíte kdejaké veľtrhy a výstavy, alebo ja neviem čo, alebo trhy, školenia a takejto veci. Vraj vám robia problémy, som počul. Kto vám robí problémy a z akého dôvodu? Je to tak, pretože ja som si práve teraz pred vysielaním pozeral, že kedy sme začínali, v roku 2004, lebo teraz budeme mať 37. festival v poradí. Je to taká, by som povedal, jedna z najväčších výstav na Slovensku, zameraná na zdravý životný štýl, duchovný rozvoj a podobné veci, kde okrem toho, že príde veľa vystávateľov vystavať v oblasti zdravia svoje produkty, služby a podobne, ale chodia tam aj rôzni takí zaujímaví ľudia, ktorí prinášajú z ich pohľadu, čo je dôležité pre zdravie človeka. A my sme začínali v roku 2004. Ak mám podchytené všetky, možno sme začali aj skôr, ale tieto mám podchytené aj s konkrétnym programom, kto, kedy prednášal, o čom. No a zo začiatku to bolo tak, že dokonca to volal sa to Ezofest, čiže festival zameraný na ezoteriku, a samé
denníky ako Košický denník Korzár, Večerník a podobne a iné médiá po Slovensku nás podporovali, písali o tých kvázi ezoterikoch a rôznych veštcoch a neviem o kom každom, ktorí sú dnes označovaní za rôznych konšpirátorov, hej. O nich písal napríklad denník a potom o pár rokov sa obrátil proti nám, napriek tomu, že sme tam inzerovali konkrétne, povedzme, ten Korzár, hej, v Košiciach. No a z akého dôvodu? Čo im pošahalo čakry? No, vadilo im tam napríklad to, že tam rozprávame o geoinžinieringu a o konšpiračných teóriách a že či nie je hanba Technickej univerzite, že takým konšpirátorom, ako sme my, ktorí dávame priestor aj takému konšpirátoru, ako je pán Banáš, ktorý z hodou okolností dostal ocenenie na tom istom pódiu, kde šéf-redaktorka SME a to isté ocenenie, hej, a SME písal proti nám, že my dáme priestor konšpirátorom, alebo sme dali priestor pani Krajníkovej a ďalším takýmto témam, ktoré predtým oni vypisovali, že super ľudia, choďte tam, popočúvajte zaujímavé témy, zrazu išli proti a ja som aj písal z denníka Korzár, že to vám nie je trápne, že ja tam platím platenú reklamu, čiže v jednom čísle mi vyjde veľká reklama o tom, že bude toto podujatie a v druhom napíšete na celú stránku proti mne. Ale aspoň sa otvorili nožnice a tí ľudia, ktorí sú prebudení, chcú hľadať nové veci, nové odpovede, nielen na zdravie človeka, ale na zdravie celej našej zeme a všetkého, tak tam dostanú odpovede. A tí, ktorí sú mainstreamovo naladení, zadubení, tak neprišli a to aj bolo dobre, lebo bolo to cítiť na tej návštevnosti, že tam boli úplne iní ľudia zrazu. Takže pre nás to problém nebol. Takže vám to vyselektovalo vlastne tých ľudí tam. Áno, ale Technická univerzita nás vypoklonkovala. Dokonca sme museli zrušiť jeden festival, ktorý už bol naplánovaný. A potom sme to nechceli riešiť cez právnikov, sme to nechali tak, lebo zbytočný výdaj energie, ale hľadali sme nové priestory a napríklad bolo tak, že sme sa chceli vrátiť do hotelu Centrum, domu techniky, kde sme boli pred nejakými 10 rokmi a nám povedali, že áno, prenájom na túto akciu 10 000 eur. Ja som myslel, že vypadnem z nohaví. Čiže buď povedali rovno, že prepáčte, alebo som bol na jednaní niekde, povedal, áno, nemáme v tom čas nič, teraz ani stužkové, ani nič, teraz áno. A potom mi neodpovedal do týždňa, toto píšem mu, že čo sa deje, alebo volám, že prepáčte, ale vedenie to zamietlo. Takže už všetky inštitúcie, ktoré sú kvázi štátne, alebo područí mesta, alebo podobne, tak už dostali nejakého zaracha nám, konšpirátorom, prenajímať priestor, pretože my tak ako máme napísané, že my otvárame ľuďom oči. A to je nežiaduce však. Počkajte, ale čo je konšpiračné na tom, keď... Lebo viete, vy hovoríte, že nové veci. Podľa mňa toto sú staré veci, ktoré my sme zabudli, alebo nás naučili to zabudnúť. Lebo, jak vieme, sú rôzne kmene po tejto planéte, ktoré rakovinu ani nevedia, jak vyzerá. Hej? Takže... čo je na tom konšpiračné, keď sa bavíte s niekým o zdravej výžive? Ako pre mňa nič. Ale pre nich čo je na to? Čo to je? No, pre nich je to, že keď ja poviem, lebo napríklad ja som študoval germánsku novú medicínu v Maďarsku, biologickú medicínu, o tom budem mať aj teraz prednášku. A keď ja poviem ľuďom, že oni nepotrebujú žiadnu chemoterapiu ani nič podobné a vedia sa z toho dostať, doktor Hammer, ktorý v 81. zverejnil túto germánsku novú medicínu, bol 3-krát za to súdne trestaný a bol v base na tvrdo za to, že nie klasickým spôsobom pomáha ľuďom a ešte k tomu zadarmo. Však dobre, ale toto, rozumiete, ak toto budete aj vy prednášať, to sa dá klasifikovať ako krádež. Vy vlastne idete do farmaceutickej firmy a berete jej peniaze. Rozumiete? Pripravujete ich o zisky. Ale to je ich problém, nie môj. No, vyzerá to, že sú schopní to urobiť vašim problémom, viete? Áno, však aj robia. No. Pýtali na to, že kto mi robí problém. Takže, dobre, vy máte teraz 3. 4. Ja som to tu našiel. V Doubletree v Hiltone v Košiciach máte výstavu. 3. 4. to znamená útorok, stredu, už budúci týždeň sa tam otvoria brány pre všetkých návštevníkov. Vstup je zdarma, dali sme to ako vianočný darček.
Takže kto má chuť, nech si kľudne pozrie aj na stránke zdravetrhy.sk, kto každý tam bude vystavovať, alebo aké prednášky budú. Prednášky budú len 3.12., to znamená len ten prvý deň, a to len po obede. Bude zo pár prednášok od zaujímavých ľudí a teraz to bude zamerané len na zdravie, čiže tam nebudú tí kolegovia, ktorí prednášajú o falšovanej vede a histórii, neprednášajú o očkovaní, neprednášajú o dajme tomu iných témach, ako je chemtrails a podobne, čiže to zameriavame teraz naozaj na ozdravenie človeka. Dobre, ja to vidím, že rôzne výrobky, toto sú na fotografiách a tie výrobky, ktoré tam tí ľudia vás vystavujú, asi aj predávajú a vy to nejakým spôsobom monitorujete alebo neviete, že či je to dobré alebo zlé, alebo čo to je? Nemôžeme monitorovať. My sa len pozrieme na portfólio toho daného vystavateľa. Áno, je to zamerané na to, že je to zdravšie, jak v tých bežných sieťach a tým pádom my ako toto neriešime. Ako nemôžem ísť predsa ku každému jednomu vystavateľu a pozerať zloženie jeho produktu. Ale hlavne tam bude veľa takých vystavateľov, ktorí majú aj handmade výrobky, čiže veľa ľudí si tam vie kúpiť nejaké pekné, nezvyčajné darčeky pre seba alebo pre svojich blízkych na Vianoce. Dobre, robíte vy aj nejakú... Budú tam aj terapeuti, lekári, ktorí budú robiť rôzne poradenstva, či už aura foto, budú tam aj lekári a iné takéto diagnostiky. Dobre, a vy robíte aj nejaké prednášky, teda ako vy sám, kde by sa mohli ľudia ísť na to pozrieť, alebo kde vedia zistiť, kedy čo prednášate? Ja zvyknem publikovať buď na stránke znanie.sk, tam sú moje staré prednášky, alebo vysielania, ktoré som mal aj v pôvodných vysielačoch, alebo s rôznymi youtubermi. Väčšinou sa to ja tam snažím pridať, lebo to je taká konšpiračná stránka, kde to je povolené, takže tam spolupracujeme. A potom konkrétne na našej stránke ezofit.sk, tam sú, keď robíme nejaké, teraz začíname napríklad robiť školu čínskej medicíny. Dobre, ešte rýchlo, ja sa spýtam, lebo možno ľudia sa nespýtajú. Je tá čínska medicína, je to overené? Máte to vy overené, že to funguje? Ja som študoval priamo u Číňana. Aha. Ten vám povedal, že to všetko úplne super, ale ja sa pýtam, či máte osobné skúsenosť, že to funguje. Samozrejme. Napríklad moja sestra je mudr, čiže lekárka, a robí len čínsku medicínu. Po čase som hľadal ešte jednoduchšie a rukolatnejšie. A preto som začal študovať germánsku novú medicínu v Maďarsku. A tam už je úplne dopodrobna vysvetlené presne, aká emócia, čo urobí, v ktorej časti orgánu, aký to bude mať priebeh v rámci toho, keď som ešte v strese a v rámci toho, keď z toho stresu zle zjem. A vtedy to má 3 fázy a je presne povedané, čo sa bude diať. Kedy nabehnú, aké mikroorganizmy. Keď budeme mať napríklad v prvej fáze rakovinu žalúdka, lebo mi leží svokra na žalúdku, lebo psovi leží len kostička a keď mu leží kostička, sa pomnožia bunky, aby rýchlejšie a viac kyseliny rýchlo rozpustilo tú kosť, aby pes nezomrel, lebo mi neprepichla žalúdok. Ale keď mi leží svokra na žalúdku dlhodobo, tak sa mi dlhodobo množia tie bunky a budem mať rakovinu žalúdka a keď svokra zomrie, alebo niekto vypočuje si môj rozhovor, nech na to série, na tú svokru, nech mu neleží na žalúdku, alebo ten šéf, nech to hodí za hlavu, tak sa mu potrebujú tie bunky samať odstrániť, tie namnožené, a nabehne helikobakter, on to požerie a potom to vyjde von, buď zvraciame, buď to ide stolicou a podobne. Takže takto funguje každá berberka, každý jeden mikroorganizmus je pre nás veľmi dôležitý a priateľský. On sa len vždy vtedy pomnoží, keď je to potrebné. To povedal aj Pasteur na smrteľnej posteli, ale to už ho nikto nepočúval, pretože v prvej časti svojho života zistil, že oni sú na vine všetkému. A toho sa drží dodnes farmaceutický priemysel.
to, že jeho súčasník Bečan už počas života ho kritizoval, že to nie je pravda, že to podložie je oveľa dôležitejšie a on sa len vtedy premnoží, keď je to potrebné. A z tej biologickej germánskej novej medicíny som sa dozvedel presne, ako to funguje, ktorý mikroorganizmus, kedy, ako bude a všetko úplne do detailu. Dobre, možno... Doktor Hammer uväznený, ešte toto dokončím, a pri poslednom procese v Rakúsku vyhľadali jeho kartotéku vyšetrovatelia a navštívili tých ľudí, ktorí boli poslaní z nemocnice domov zomrieť v nejakom terminálnom štádiu rakoviny. Oni vyhľadali doktora Hammera a oni ich navštívili aj po 7-9 rokoch a 90% zo všetkých ľudí žili. A to len preto, že on im povedal, že to je prirodzený biologický proces a vy keď zleziete zo svojho konfliktu, ktorý šrotíte v hlave, tak sa začne váš organizmus uzdravovať. A samozrejme, tak jak ste vraveli, toto je nežiaduce pre farmaciu. Čiže dá sa povedať, že každá choroba, ktorú chytíme nejakým spôsobom, má pôvod v psychike. Áno, dá sa to tak povedať. Nemusí. Ak sa otravujeme jedlom, alebo nejakou inou otravou, dávame si do tela niečo, čo nie je prirodzené, cez nejaké inekcie a podobné veci. Chemoterapie, keď sme ožarovaní, tak tiež nie, a to sme vždy čím viac, lebo najprv sme mali však 3G, potom 4, 5 a tak to pekne rastie hore. Každý má doma non-stop zapnuté Wi-Fi, každý má telefón vždy vo vačku, potom chodia chlapi, že nemôžu mať deti a ďalšie veci. Čiže nie je to len psychosomatika. Doktor Hammer pred časom hovoril, že áno, s výnimkou týchto dvoch vecí, plus to, keď samozrejme utrpíme úraz, alebo keď sa narodíme postihnutí, to sú tie výnimky. Ale dneska vždy tej otravy je viac a viac. Možno v tom čase nebola taká chlorizácia vody, taká fluorovanie a podobné veci, možno neboli, neboli tie vydumané všelijaké mRNA, ktoré si ľudia dávajú do seba spravovať a tak ďalej. Ale to už naše babky vraveli, keď ťa krky bolia, krčná chrbtica, to je to, čo máš všetkého na krku. Keď ťa medzi lopatkami bolí, to je tá krivda, čo sa ti tam ukladá. Presne tak. Dobre, takto vás chcem teraz verejne poprosiť, možno o tej čínskej medicíne a o tej modernej germánskej by sme mohli niekedy urobiť reláciu. Boli by ste ochotní? Samozrejme. Dobrý deň páni, zdravím pána hostia, Marian Cvičaný. Ja mám také dve veci. Prvá vec, asi 5-6 rokov celá rodina vlastne žijeme a fungujeme na domácom mese. Všetky druhy mesa vlastne sú domáce, či už chovom, alebo proste bez chémie, meso, ktoré sa pasie a to konzumujeme. Mimo toho, ja som začal konzumovať baraný džús a vlastne mlieko ako také iba čerstvé mlieko. Čo je baraní džús? To znie dosť... Žinčica pre Boha, Noro, bol si v Terchovej. Žinčica. V Terchovej mi dali iba halušky. Iba tie halušky do hlavy, hej. No. A je to naozaj fantastické, čo sa týka žalúdka. A ešte v rámci toho mesa robil som taký test, že roštenka tých nemeckých kafilérií, ktoré tu má Schwarz a roštenka domáca, keď som to dal na pekáč, rovnaká teplota, tak 30 až 40% stratilo na váhe o kupované v tej kafilérke. Ale čo sa chcem spýtať pána hostia, takúto vec. V Číne, čo som pýtal, tak potraviny rozdeľujú do 5 teplotných kategórií. A podľa toho vlastne táto čínska medicína aj lieči. Máte s tým nejaké skúsenosti, alebo viete niečo o tom? Ďakujem, všetko dobré. Ďakujeme. Ďakujem za otázku. Áno, samozrejme, že čínska medicína delí tieto potraviny. Ja som si práve teraz kategorizoval knižky, ale o dietológii čínskej medicíny mám niekoľko desiatok. Toto je tak zložitá téma a tí, ktorí pracujú ešte s dietológiou čínskej medicíny, áno. Lenže pre mňa už momentálne čínska medicína používa veľmi veľa práve tých obilných zrn a všetko, lebo to harmonizuje, prehrieva, dodáva energiu, vyživuje ten Qing a dodáva yin,
a tak ďalej, lenže už z môjho pohľadu, napriek tomu, že som to pred tými rokmi, ako som spomínal, robil, už to nerobím. Ale pozerám sa na potraviny z hľadiska termiky, že potraviny niektoré ochladzujú a niektoré prehrievajú. Ale preto ich zaradzujem tak, ako u nás zrejú. Čiže na jeseň zjem tie jablčká, pretože viem, že potrebujem viac tuku, tak ako naše zvieratka potrebujú viac tuku. Prasiatko nezožerie jablčko, aj keď zelené spadne zo stromu, ešte nezrelé, on ho nezožerie, lebo vie, že by sa priotrávil, či už sám, alebo tie svoje mikroorganizmy v čreve. Ale keď to jablčko už je zrelé, kašovité, červené, on ho vie, vtedy sa tie lektiny z tej slúbky presťahujú do tých semiačok. On odíde aj 10 kilometrov, tam to vykadí a spolu s tými hnojivami z jeho útrok to semiačko potom vyklíči a vyrastie nová jabloňka. To je princíp v prírode. Čínska medicína sa na to až tak nepozerá, na tie lektíny a na tie všetky veci a skôr sa pozerá na energetické hľadisko tej danej potraviny. A tam aj ja toto uznávam a preto napríklad tie paradajky nejem v zime. Keď už ich aj ošupem a dám von tie semiačka a podobné plodiny, ktoré už nerastú. Aj už som sa s tým tukom, tukom, keby ma niekto vyšiel, koľko ja mám tuku, skoro 0, obalujem na jeseň, aby som mal z čoho potom celú zimu existovať a na jar potom nabehneme na tie pupavy, žihlavy a na všetky tie veci. Ak si sťažujete, že máte málo tuku, pozrite sa mi, niečo vám pošlem. Ale napríklad taký mangalicový lekvár je na to dobrý. Ale ja tukov jem veľa, lenže tie tuky sa neusádzajú, lebo ľudia si myslia, to je ten omyl, ja mám celú jednu prednášku zameranú len na cholesterol, že keď budem jesť masné veci, budem mať vysoký cholesterol. No, vysoký cholesterol nie je problém, lebo keď my nebudeme mať vysoký cholesterol, muži nebudú mužmi, lebo nebudú mať testosterón a ženy nebudú ženami, lebo sa im nebudú tvoriť taktiež hormóny. Bunková membrána je zložená z tukov. My potrebujeme ten cholesterol, aby tá naša bunková membrána fungovala zdravo tak, ako má. My potrebujeme tuk, aby nám fungoval mozog tak, ako má. Čiže my potrebujeme cholesterol. Problém je v tom, že nám cholesterol zoxiduje pod vplyvom glukózy, ktorú príjmeme z tých obilnín, strukovín, aj zeleniny, aj podobných, keď to preháňame, samozrejme, aj so zeleninou. On proste zoxiduje a ten zoxidovaný, dajme tomu tak aby som to veľmi jednoducho vysvetlil. LDL je transportná spoločnosť, ktorá prevádza ten potrebný cholesterol do bunky. On je ten jak sa to volajú, kuriér. A ten kuriér má špeciálny kľúč, príde k bunke, k receptoru bunky a otvorí, vobchá ten kľúč a otvorí sa vedľa veľká brána a nasype sa ten tuk tam, vyleje. Ale ak on, ten LDL, aj keď sa hovorí, že je vraj zlý, lebo je low density, on nie je zlý, lebo on plní funkciu prepravcu. A on sa zoxiduje, lebo sa spojí s nejakým cukrom alebo niečím. Jeho kľúč už nepasuje viac do tej zámky, jak spieva aj Rišo. A neotvorí sa tá kapura a začne ten cholesterol kolovať v krvi a vtedy, keď odídete na odber, vám namerajú, že máte vysoký cholesterol, áno, je s tým problém. A problém je s tým, keď je ten LDL zoxidovaný. A potom on veľmi rád ide z cievnej steny a všade sa tam ukladá, tam za ním prídu makrofágy a iné, chcú ho požerať, lenže ho tam veľa, oni sa tak nažerú, to sa volá foam cells, čiže penové bunky, ktoré už nevedia vyliesť z tej cievy, potom to tam kornatie, hrubne a tak ďalej. To je celá. To chce, nech si pozrie tú prednášku, mám to aj z obrázkami. Dobre, máme ďalší telefonát. Dobrý deň, nech sa páči, vydržal poslucháč. Dobrý deň, pán Jan od Trenčína. Pozdravujem pána hostia, aj Nora, aj Adriana. Mám na pána otázku, že teraz letí taká prípravok Alfa Omega od Michala Čín. A rozprával to veľmi pekne, ako tá kombinácia omega masný kyselín v kombinácii 369.
A dneska počúvam od pána, že tá 6 je potvora. Keby mohol o tom troška viac, idem počúvať. Ďakujem. Ďakujeme. Michal, či príde aj na Zdravé Vianočné trhy prednášať, takže to ho bude mať chuť zažiť v Košiciach osobne naživo. Tak si to tam s ním tam teda vysvetlíte, že čo tá Omega 6. Ale bude sa dať kúpiť aj stream, takže tam na stránke zdravetrhy.sk je o tom, že ako si viete kúpiť stream, aj keď nechcete v Košici. Ale chcem k tomu len v krátkosti povedať. Áno, my v tele potrebujeme mať vyvážené množstvo presne tých omegáčov, čo spomínal aj ten host. Hej, že koľko trojek, koľko šestiek, koľko deviatiek, aký pomer. Problém je v tom, že vy keď zjete bravčové mäso, jednu porciu, jeden vypražaný řízek, hej, tak už máte toľko omega-6 v tele, že je ho až. A keď vám povie nejaký výživový poradca, že berte alebo kvapkajte si tento a onen olej, ktorý má ideálny pomer omega-3 a omega-6, tak vy síce dáte do tela viac omega-3, ale zároveň si zvýšite aj omega-6, čo je zápalová látka a bude vám spôsobovať nejaké zápaly v tele, z čoho vznikne podľa psychosomatiky niekde u každého iný zdravotný problém. Čiže tak, ako ste sa vtedy pýtali, či psychosomatika je základom všetkého, áno, je, ale to jedlo tomu napomáha a podľa druhu, čo šrotíme v hlave a čo prežívame, tak jeden bude mať rakovinu, druhý bude mať vysoký tlak, tretí bude mať problém s obličkami, štvrtý s pečeňou, piatý s plúcami a tak ďalej. Ale presne tie zvýšené omegáče to budú tvoriť. A povedzme si úprimne, ku mne chodí veľa ľudí, čo povie, dobre, ja si už varím všetko doma a už je aj zákaz slnečnicového, repkového a podobných tekutých olejov. Hovorím, dobre, a máte zdroj mäsa taký, že je v pohode? No to už je otázka, a keď má, tak jak ten predchádzajúci posluchač povedal, že má, tak potom sa spýtam, či ten človek neodíde v zamestnaní na nejakú stravu do roboty. Že áno, dávam si to. No, a raz denne zje proste všetko, čo je varené, vypražené, presne na tých najlacnejších olejoch. A už má tých omega-6 v tele kvantum. Dobre, dáme ďalšieho poslucháča, lebo tieto reči o rezňoch už mi nerobia dobre v takúto hodinu. Dobrý deň, nech sa páči. Nedol. Čo? Nie. Nedol. Nech sa páči, dobrý deň. Dobrý deň, poslúchať z Trnavy. Vznikol nám tu taký nešvar, stukovateľa pečeň. Je stukovateľa pečeň, aha. Veľmi jednoduchá odpoveď, fruktózy. Dneska, okrem toho, že ľudia jedia ovocie, kde je glukóza, fruktóza, jedia to veľa, lebo si myslia, že je to veľmi zdravé a sú na tej vegánskej a podobnej strave, alebo aj nevegáni. Môže to byť aj z tých iných živočíšnych potravín, ktoré zjeme a zvieratko jedlo nejaké, ale hlavne je to z glukózovo-fruktózového sirupu, ktorý je veľmi lacný a na prisladenie všetkých tých proteínových a neviem akých tyčiniek, kvázi v úvodzovkách zdravých myslí tyčiniek a všetko sa to tam pridáva. Čiže to je problém. Takže z toho to vzniká? No áno, ale potom potrebujeme tam aj pozrieť psychosomatiku, že čo tam môže byť. A to je taký komplex. Ale hlavne je to z fruktózy. Keby mi dovolili povedať len pár slov, tak jedna z vecí, ktorá je gro, je to fruktóza. Dobre, dáme ďalší telefonát. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň, prajem pani. Stará Ľubovňa Miroslav. Rýchlo a krátko, pán má veľkú pravdu, ja mám osobnú skúsenosť s tými vecmi nejakých 10 rokov dozadu, rakovina prostaty, čiste len operácia, žiadne chemoterapie, ožarovania. Doteraz je to akože super, ale pravda je jedna veľká, všetko je v hlave, každý sa musí nastaviť sám a zmeniť úplne životný štýl, to je jasné. Čiže veľa pohybu, to ešte tu nebolo spomenuté, lebo bez toho pohybu vám vlastne nebude nič fungovať. A o tom, že je to pravda, je veľa dôkazov, lebo napríklad môžeme spomenúť už nebolo pána herca Adamoviča, ktorý sa tiež vyliečil z rakoviny hladovkou. Potom máme tam nejakého pána Dvořáka z Liberca, o tom je aj kniha napísaná, dokonca aj dokument. Potom je tam vodnopolista z Piešťan. Ja osobne som tiež absolvoval 42 dní čiste o vode a poviem vám pravdu, že som robil na stavbe a v nejakom 35. dni v pohode na čistej vode som, ale že v pohode pracoval, bez problému. Takže treba robiť osvetu.
super, že to robíte. Krásny deň všetkým. Ďakujeme. Majte sa. Ďakujeme. Otázka nebola, takže nemusím nič Dobre, a keď budem na vyprážanie používať lekvár z mangalice, to je zle? Nie, práve, že to je lepšie. O mnoho. To je to, čo som hovoril, že na tepelnú kuchyňu treba používať tuky, ktoré sú nasýtené tuky. To znamená, že ktoré netečú, tak jedným slovom. Ale nie nejaký transtuk, hej, tie margaríny a podobné somariny. Dobre, máme ďalšie telefonát. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý, tu je Peter z Galanty. Ja by som sa chcel opýtať hostia, že čo hovorí na mlieko. Na mlieko, to je moja otázka. A druhú vec, chcel by som ľudí poprosiť, aby zase nedemonizovali a neblahorečili liečiteľov, lebo mal som skúsenosť osobnú, kde mi zomrel najbližší človek a môžem povedať, že napríklad mi robili bio nejaké rezonancie, merali a ja v tom období som mal horšie výsledky ako manželka, ktorá potom odišla už preč a je už 5 rokov preč a ja som tu 9 rokov odvtedy. To znamená, že treba všetko brať s rozumom a teda použiť z každého to najlepšie, napríklad do tej mangalice, o tom tuku, tak vraj masť bravčová patrí medzi 10 najzdravších potravín na svete. Takže len tak. Tak ďakujem a čakám na odpoveď. Ďakujeme. Ako samozrejme, že host spomenul, že bravčová masť, od toho lepšia je mangalicová masť a od toho lepšia je masť, ktorú vypražíme z hovedzieho voja, z voľne sapasúcich zvierat. Čiže my môžeme robiť ten rebríček, že čo je zdravšie. A určite je zdravšie maslo ghee ako obyčajné maslo. Aha, už viem, na mlieko sa pýtal. Áno, vidíte, lebo v priebehu môjho krátkeho života ja som už 100-krát videl, mlieko je dobré, píte ho, mlieko je zlé, nepíte ho. Furt niekto, nejaké reklamy na to robí. No, o tom by sme mohli robiť hodinovú prednášku, ale len veľmi v krátkosti na tej stránke znanie.sk som tam napísal článok, ktorý sa volá mlieko, piť alebo nepiť mlieko A1 versus A2. Neviem presne, nech som pri počítači, že aký mal ten článok názov, ale problém je v tom, že ľudia hovoria, že ja som alergický na mliečný cukor, hej, na laktózu a už pije len bezlaktózové mlieko. Áno, ale tá alergia už vznikla po čase kvôli niečomu. Najzdravšie mlieko na svete je materské mlieko, od toho sa odkneme. A pre človeka je materské mlieko svojej matky, alebo keď už moja mama nemá mlieko a ja som novorodenec, tak radšej od druhej ženy ako od kravy. Predsa ja nechcem, aby mne rástli dlhé kosti, ja chcem, aby mne sa rozvíjal mozog, ja chcem, aby sa môj mikrobióm osídlil tými baktériami, ktoré má v mlieku človek, ako žena, nie nejaké iné zviera. A keď už máme ísť úplne do detailov, tak v mlieku sú 3 veľké zložky, ktoré u niekoho môžu byť straviteľné, u niekoho nie. Hej? Spomenul som prvú tú laktózu. Druhá vec je mliečna bielkovina. Tie praveké staré kravy, ktoré mali a chovali ich naši starí rodičia, mali bielkovinu typu A2. Tak je to označené. Dnešné prešľachtené kravy, ktoré majú dávať veľa mlieka, nie len vtedy, keď sa im akurát narodí teliatko, tak tie majú A1 bielkovinu a tá je pre človeka nestráviteľná alebo neštiepiteľná, nerozložiteľná, alebo sú s tým problémy. Takže preto, keď spomenuli tu niektorí respondenti napríklad to ovčie mlieko, ovčie, kozie, bivolie a tak ďalej, ťavie a neviem, to sa viac podobá tým A2-kovým a je to oveľa lepšie stráviteľné pre človeka, preto pre mňa, ktorý nepije bežne mlieko, menej sa vyhýba mlieku ako pšenici. Ale keď už, tak to musí byť mlieko, ktoré prešlo fermentáciou. A keď si viem vybrať, tak nech je to kozie alebo ovčie mlieko. Ja napríklad vždy kúpim od Baču veľa brinze a si to pekne namrazím do sáčkov a dám do mrazáku a mám celú zimu, celý rok. Pretože keď odídete do
niektorého obchodu a sa pozriete, že je to aj 100% ovčia brinza, že už hurá, že už to nie je miešané s kravským mliekom, tak keď na tom nie je napísané, že je to nepasterizované, tak je to vždy pasterizované a to už nemá pre nás veľký význam, pretože my potrebujeme práve osídlovať a pomáhať tomu nášmu črevnému mikrobiomu tými produktami, ktoré prešli mliečným kvasením. Čiže buď si robíme doma nejakú kyslú kapustu, kvašáky, pickles alebo iné takéto fermentované produkty, ktoré sú topka, číslo 1 vo výživovom reťazci, keď už chceme jesť tú zeleninu. Tak takto fermentovanú a tým veľmi pomáhame nášmu tráviacemu traktu. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň, ja by som mal takú otázku, že som strihal, že veľmi veľa ľudí v poslednej dobe má nejaké žalúdočné problémy a že či by to nemohlo mať aj nejaký súvis s tým, že sa sem vozí, ak sa ešte vozí tá pšenica z Ukrajiny. Ďakujem, majte sa. Ďakujeme. Ako to neviem, ale viem, že naozaj ľudia majú problémy s trávacím traktom. No, ľudia majú toľko problémov poslednú dobu od covidu, že to je až neskutočné, čo akože my sa s tým stretávame. Počkajte, spýtam sa vás jednu dôležitú vec. Keď mám 3 dávky v sebe, mám ísť aj na 4? Keď máte 3, už chodte, už vám je to jedno. Ty si ešte nebol? Nie, na 4 som ešte nebol. Asi vás to nejako vyšlo. No. Dobre, prerušil som vás. K čomu sa žalúdočné problémy, že majú ľudia. Alebo aj nie žalúdočné, ako skôr strávením. Ako ja neviem sa vyjadriť k tomu, lebo to, čo čítam, že čo je zložením toho a hentoho, ide to mimo mňa, lebo ja to nejem, čiže ja nepotrebujem sledovať, že či v tej pšenici, alebo v tamtej pšenici, alebo v hentej pšenici je niečo, ale určite každý toxín, ktorý je v tom, však keď si pozriete niektorý z mojich článkov, ja tam mám vložené aj také grafy alebo v tých prednáškach, že počas pestovania pšenice aj u nás, nie len na Ukrajine alebo niekde, koľko sa použije pesticídov, insekticídov a tak ďalej, všetkých látok od moridiel počnúci, ak to semiačko je morené a v každom období čím sa strieka a potom povedia meteorológovia, keď sa trafia, že teraz bude týždeň pekne. A poľnohospodár si povie, no ale mne ešte nedozrelo obilie, tak to postrieka nejakým defosikantom a ten vysuší behom 24 obilie, ktoré bolo včera zelené, zajtra bude žlté a možno ho žať. A áno, presne tak. Roundup a rôzne iné takéto chemikálie, ktoré vyrábalo Monsanto, dneska už Monsanto neexistuje, lebo kúpil Bayer. No. Furt to isté zviera. Dobre, dáme ešte telefonát posledný. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň, tu je poslucháč z druhého brehu. Dobrohošť. Mám otázku na našho hosta ohľadom liekov, že mám liek predpísané, chcel by som robiť tú hladovku, teda tú očistnú. Mám vynechať aj lieky, alebo lieky mám brať napriek tomu? Dobre, ďakujeme, zaujímavá otázka. A nikomu, kto bere lieky, neodporúčam robiť hladovku. Pretože vy ste sa intoxikovali, čiže otravovali určitú dlhú dobu. A tých toxínov je tak veľa v tele, že vy musíte navštíviť nejakého dobrého poradcu, ktorý vám poradí, alebo lekára, ktorý je na našej strane a poradí vám, ako postupne, či vôbec môžete dať čo vysadiť. Lebo sú určité veci, ktoré keď ste brali, ja neviem, môže brať niekto, môže mať vyoperovanú štítnu žľazu a musí brať na to umelé hormóny, lebo ináč by bol veľký problém. Čiže toto v žiadnom prípade do éteru nemôžem povedať, aby niekto robil hladovku. Hladovku môže robiť človek, ktorý je aj mentálne na to všetko pripravený. A dokonca na škole nás učili, že práve tí ľudia, ktorí sú zoslabnutí, chorí, nikdy by nemali robiť hladovku. Čiže v prvom rade zosilnieť, zmeniť stravu
aby som bol silný, a potom môžem prejsť postupne na hladovku. Bežný človek, ktorý sacharidovo sa stravoval a ešte bere lieky, katastrofa pri hladovke. Možno by mal prejsť najskôr na inú stravu. Posledný telefonát teraz už naozaj. Sľubujem. Dobrý deň, nech sa páči. Dobrý deň. To je tá Katarína, ktorá... Nech sa páči, hovorte. Otázka. Pán spomínal kávu, ako pije, a ja sa chcem len opýtať, čo hovorí na kávu s mliekom. Či je to teda ozaj tak nenormálne škodlivé, alebo ako je to? Ďakujem pekne. Ďakujeme. Neviem na to odpovedať, že čo je normálne škodlivé a čo je nenormálne škodlivé. Ako aj samotná káva v sebe obsahuje látky, ktoré nie sú dobré. A preto som spomínal, že dávam do toho kardamón. S mliekom ja kávu nekombinujem, lebo nevidím význam. Ľudia si to dávajú len preto, aby možno na ten žalúdok to nemali také ťažké, ale ja nie som zástancom bežného mlieka a tie mliečka, čo sa pridávajú do kávy, tie by som v živote nedal ani bez kávy dolu. Takže to je jedna vec. Radšej nech si dá do toho pani kardamón, nech si dá do toho miesto mlieka, to maslo ghee, lebo tam je odparená tá laktóza, nie odparená, ale zbiera sa tá pena pri varení toho masla a tam sa odstráni aj tá laktóza, aj tá bielkovina a ostane čistý tuk. A ten nech si dá, alebo nech si dá MCT do toho a nepotrebuje mlieko. Keď už chce do toho, aby to bolo podobné tomu mlieku, ja si dávam do toho kokosovú smotánku, chcem povedať šmetánku. Čiže smetánku. Áno. Čiže ja zbožňujem kokosovú smotanu, my predávame jednu smotanu, ja som viac smotán skúšal a táto mi veľmi vyhovuje a tá je veľmi... Dobre, na záver ja by som chcel, lebo... Kávu, nech pije obyčajnú kávu, nech si dá do toho kardamón, keď do toho nič nechce pridávať. Na jednu vec chcem upozorniť, vlastná skúsenosť, že keď chcete toto robiť, tieto veci, rôzne, hladovku a neviem čo, všetky tieto, a normálne fungujete, napríklad ako ja, tak musíte sa na to pripraviť, podľa mňa aj fyzicky a psychicky. My sme, keď sme bývali v Banskej Bystrici s manželkou, však počúvali sme kdejaké také, si povedali, že sa ideme detoxikovať a že ideme piť šťavičky a kamarát nám to odporúčil, že aké je to super, fasa najlepšie na svete. Kúpili sme si dosť drahý odšťavňovač, ktorý sme nakopli v sobotu ráno, narobili sme si šťavičky. Poviem vám, že o druhej to napätie v tom byte bolo tak veľké, že keby sme sa nenajedli, tak sa povraždíme. Obidvaja. Lebo hupli sme do toho normálne, viete, že chleba s maslom a neviem čo a teraz sme do toho hupli. No ja som bol tak nervózny, ja by som vraždil. Tak zle to bolo. Hormónov, čo som hovoril, ten grelin, leptín, ktorý ovplyvňuje inzulín a keď sa rozhádže tá hormonálna rovnováha, tak človek chytí nervy. No, preto vravím, že treba opatrne s týmto a treba sa na to proste prichystať. Lebo riskujete domáce násilie. A treba sa poradiť s niekým, alebo dobrú literatúru si kúpiť, alebo mať človeka, ktorý tým prešiel. A ja som si vravil, ak nešľahnem prvý, tak ona mi šľahne. A sme pri domácom násilí. Ale ako naozaj proste takto to je, ako ja si myslím, že treba postupne a poradiť sa s niekým a postupne na tejto veci prejsť a myslím si, že je to v pohode. Ale ak do toho hupnete, tak môžete mať problémy. Nevriem, že budete mať, ale môžete mať. Ale to ja poznám ľudí, čo tú prerušovanú hladovku praktizujú, 3-krát denne prerušia a nažerú sa koľko vidia. Koľkokrát denne chceš prerušiť, prerušíš a nadlápš sa. Pán to, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujeme. A ja ďakujem. Zdravím všetkých poslucháčov a veľa zdravia. No, ďakujeme. V budúcnosti určite sa budeme počuť. Ja vám ďakujem za pozornosť, za podporu. Želám pekný deň. Takisto ďakujem hosťovi Adrianovi a hlavne poslucháčom, divákom, ktorí podporujete tento projekt. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.